Dneska máme 10. augusta 2023 a ideme si vyskúšať teda Milan Cezar Števík ide vyskúšať svoju prvú loďku, teda neviem, či bude ich mať viacej, tak a kúpil si loďku zavážaciu. Hneď sa pozrieme na to, aká je to značka, čo to je, ide to vybaliť, budeme to riešiť a uvidíme, ako Milanovi pôjde táto premiéra s loďkou zavážacou. Milan si kúpil v Kauflande takýto stolíček, rozkladací, manželka jeho kúpila a ideme rozložiť člúnek. Vybalíme. Áno. Maskáčové, krásne to vyzerá. Ježišmarja. To je lodička. Pekné. Počkaj, zbližšia si to dám. Koľko peňazí si za to dal? 239. 239 eur. A tankujeme plnú. Vyrážame za šťastím niekam von. Nechcem sa motať doma v kruhu. Tak zoberiem telefon do rúk a volám Huďovi, že čakám pod barakom. Tak teda tankujeme plnú. Ja si to šťastie poladám aj sám. Takže tam je konektor nejaký. Konektor by sa mal zapojiť. Nestrelí to? Netreba vypnúť gombík alebo voľačo, kde nie, sa zapína? Gombík je... Vypnutý je? Gombík je, musíme nájsť. Dobre. Nájdeme ho. Budeme hľadať gombíky. Nájdeme. Tu. No však tam. Tu je tá nádobka, ktorá sa vyklápa. Ktorá sa dá... Otvorí, odistí, aha, čo je vnútri, je to prázdne. Nič, je to prázdne. A do tohto bude kilo. Kilo? No, píšu, kilo, že kilo a pol, neviem. Kilo a pol, záleží čoho, kilo lebo 20, keby no, to naleješ no. Plné olova, tak to bude 15 kilo. No, tak hej. Tak áno. A zase, keď to naplníš perím, tak no, to bude len 3 gram. No, dobre. To sú také kontrolky, ktoré by mali svietiť a blikať. No, však to je stav batérie asi. Asi. A tie ešte tu je. Ja, tu sú diodky. Tu sú na nočné svetlo. Predu sú biele, vzadu sú modré. Kde sú vzadu modré? Ja, tieto na stranách. Takže Milanova pani manželka nám uplietla štamperliky a poriadne veľké. A Milan nalieva akú domácu? Z východu, od krsných. Z východu, od krsných. Ale jem koľko. Koľkátka je to? 52? Neviem, povieš, keď vypiješ. Ježišmarja, to nie je toľko. Dobre, to je pálinka, nie víno. Dobre. Páne Bože. Však si to skoro nalia celé, to je dvojdecka. Neboj sa. Počkaj, to, ja už teraz neviem, akože si to dať dole. No, neviem si to dať dole z krku. Na to máš na krku, aby si si to nedal dole a vypil. No, takže tak ja potom na, krku, na zdravie. Dúfam, že na to zdravie. Tam aj vo videu na bude, zdravie. Takže na zdravie dáme si dobrú domácu z východu. No keď to robili východňári, musí byť dobrá. Dobrá je. Povieš, aká, neviem, aká je. Čo to je? Nepoviem, aká je. Ale je tam asi hrozno. Hrozno mali. Nie som odborník na domáce, lebo je silná. Je silná, taká, aká má byť. A je nejaká staršia už. Môže byť. Není taká staršia tá palenka už, taká, že není to čerstvá. Môže. Možno môže mať aj 2-3 roky už. Možno. Lebo neškrabe na hrdle. Nie, dobrá je. Neškrabúce. Takže na zdravie. V pletenom pohári, to som ešte nepil, čo visí na krku. Domáce. No? Domáce, čo visí na krku. Kľudne môžeme pustiť. Môžeš pustiť, nepadne ti z ruky, keď si aj vypiješ viac. Máš rezervu. Máme rezervu. Na prsia naliať. Alebo no, netreba, ale to si strašne veľa nalial. Fú, ty koko, za chvíľu nám puchne do hlavy. Neodložím. Vypijem, lebo ideme natáčať, lebo za chvíľu je tma a ešte ani nevieme naštartovať. Počúvaj, ale teraz toto je loďka typu diesel alebo benzíňák, alebo čo to? Jaj, to je na batérie. Na domácu. Na domácu. Keď sa nevráti, tak tu mám kamaráda, ktorý sadne na čln a loďku dovezie naspäť. Tak, doneseme to s hentým, čo to je, kolibríkom bielým tam zaparkovaným. Dobre. Pod stromom. A ide sa na vec. Tak položím. Prvýkrát pôjde na vodu, na tu vodu. V Kozárovciach, na Kozárovskej priehrade.
Milan ide vyskúšať svoju prvú raketu. Je aj výhoda mať pri sebe nejakého člnkára, ako som ja, ktorý zachraňuje. Ale toto som myslím, že minule zažil tuto v Kozárovciach v noci. Niekomu zdochla asi tá zavážacia loďka niekedy o jednej v noci, lebo tu bol veľký hluk. A z druhej strany nejaký čln sa valil a vyťahoval tú zavážaciu loďku. A doniesol ju sem pod pole, na túto stranu. Takže niekedy sa zachraňujú zavážacie loďky Člumli. Bila, je to jednoduché. Není to jednoduché, ale už je to jednoduché. Hej. No, lebo nič nie je jednoduché, kým to nevieš. No, keď to už vieš, tak je všetko jednoduché. Skús len túto vyklopiť, že čo to spraví s diaľkovým, či to reaguje. Oj, Pane Bože, to vystrelí. Takže taký dobrý uhol má. Dobre je to, super, nechaj to tam. Nechaj to tam. Že toto je veľmi dobrý uhol, keďže ti to vystrelí a olovko vypadne a vlastne ťahá všetko so sebou. No, teraz som už spokojný. Myslel som, že to nepustím nikdy. Prečo si si myslíš, že nepustíš? No, lebo ja som neni taký počítačový expert. Kedy si bolo v móde páliť v lavori, vraj lavorovica, ale čo je to tá lavorovica? Lavor zakrytý, kotlík, lavor na tom a šrotom to bolo obalené. Pálilo šrotom? Šrotom, alebo taký... Kovovým tam, šrotom, aby alebo... Neunik, nie. Šrotom z obilia. Taký tmel si spravil z toho. Nepálil si to doma? Priznaj ja sa. Nikdy v živote som... Ja som robil víno len a celé roky a už nerobím ani to. Robili to ale ešte pijem doma. To víno. No. Ale akože šrotom obaliť pálenku. Taký... Tak to bola šrotová pálenka potom. Ako no. Pre ryby do krmítka, keď robíš. Ešte taký lepšie. Maglajs. Počúvaj, ty tu už pleteš 2 na 3 pletené poháriky, ktoré sa vešajú na krk. Také to dáme do loďky a rybám, nie? No, ešte lepšie, no tak počkaj, ale... treba, mal by si rozbiť vlastne šampu zo tú loďku, ale neviem, a ešte lepšie, dole? Vidíš, tak toto je suprový nápad, nalievať do loďky, no nie, plné, ani do poli nie, ešte trošku, takto, a teraz to akože vyklopíme, alebo čo, je to pletené pohár? Bolo by to škoda, no. Nebudeme to. Tak si štrngneme na to, že sme vlastne prišli na to, ako funguje táto čínska zavážacia loďka. Takže. A to, na zdravie. Neboj sa ma chytiť. Keď sa nám darí. Na zdravie. A nech nachytáme s touto zavážacou loďkou čo najviac kaprov. Čo najviac ich popúšťame. Všetky budú mať cez meter. No to uvidíme. Mne stačí aj 55. 55-ka, to neviem, či pustíme, no a pokiaľ bude lisec. No, takže ideme na to. Tak.